Vítame vás pri dnešnom videu. Rozhodli sme sa nenatáčať o nejakom mieste alebo čo. Ideme si takzvané zahrať crossbar challenge, takže futbal. No. Máme na to 3 obťažnosti a tak ideme to skúsiť. Tak skúsime to. No. Ide prvý Maxo. Je to veľmi ťažké. Jaj, škoda. Idem ja. Daj loptu. No čo? No, pristav si loptu a skús. Nevadí. Nevadí, ideme od znova prvú obťažnosť. Tak ideme znova prvú obťažnosť. No, ide Maxo. Ideš. No už hádam to trafím. Šuch, to bol šuch. Idem ja pre loptu. Môžem si aj trošku zatričkovať. Prihrám. Poď, Maxu. Idem ja. Zase. Prihraj. Ide môj kamarát skúsiť obťažnosť. Tak skúsime. Nevadí, nepodarilo sa. No niekedy poprší, niekedy krásne. No nevieme, či také pooblačno. Trošku mrholí, ale to nás neodstaví. Každopádne ja som tým pádom trafil. Takže ideme na druhú obťažnosť. Ale ja som netrafil. Áno, môj kamarát dostáva na prvej obťažnosti. Takže ideme skúsiť. Ďaltok. Ja to tam! Áno, na prvýkrát. Daj loptu. Takže kamarát ide z prvej. Ešte raz. Už sa pokúsi trafiť do tretice všetko dobrého. Jak sa pohovorí. No, poď skúsiť. Nedevadí. Nevadí. Teraz to viem tak neskúšim, ale normálne stredím. No. Dobre. Ja to proste neviem trafiť. Ideme na tretiu obťažnosť tým pádom. A to je už oveľa ťažšie. To bude ako normálny priamák. Takže bude to veľmi ťažké. Takže idem to skúsiť. Ale nie, to bolo dosť malé. Maxo ide zobrať loptu a ja idem ako vždy na prvé. Prihraj. Možno do štvorice, síce za to tak nehovorí, ale možno to pôjde. Tu máš loptu. Díky. Skús, daj prísun si. Kamarát to skúsi na trávu teraz. To nedám, nie, radšej neskúsim. Ale nakoniec sa rozhodol, že si to prehodí nakoniec sem. Musí to aj takto normálne podvihnúť? Nie, iba normálne z prvého. To nedám, ja sa neposuniem. Skús. Je to ťažké, ale skúsi. Tu máš. Nevadí. Takže kamarát má dneska asi zlý deň. Ale však to nevadí. Také dni bývajú. Tak ja to idem skúsiť znova z tretej obťažnosti. Ja som 3-0 a dal som 20. No, tak jak sa hovorí na tréningu, si úspešný a na zápase alebo na ostro si neúspešný. Takže idem skúsiť z tretej obťažnosti. Jaj, škoda. Kamarát ide z prvej obťažnosti ako vždycky. Zase trošku hentej. Skúsi. Takže nech sa páči. Vystav si loptu. Skúsi to. Skúsi to s kapucou. Možno mu to vyjde. Nie, ja si to nemôžem vlastne nadvihnúť. Takže skúsi to, uvidíme. Nie, bol to iba vinkel a tyčka, takže nie. Takže berem loptu. Idem znova na No,
Ale ideme znova na tretiu obťažnosť, čo je tu. Berem kameru. Ale už to nezvládam. Kamarát bude mať ešte dlhú cestu. Kamarát bude mať ešte dlhú cestu. Tak bere si loptu na prvú obťažnosť. A ide. To už začína mrholiť trošku, takže bude to zábava trošku, ale aj. Takže skúsime to. Kamarát, no. Panenka, ale nebola to panenka. Bereme loptu na tretiu obťažnosť. Tak Ja už viem, ako ja nekopem, ale dobre. Idem to kopať. ja to podvihnem. Už 6 minút toto video má. A nie, to nebolo. Nevadí. Ide. Kamarádu som si myslel, že si trošku na druhej, ale nevadí, si znova na prvej, tak ideš to skúsiť. Kamarát, nevadí, to bola penálta, výborná, ale brankár by ju chytil, keby nebol slepý ani hluchý. Tak, Prečo nemôžem daj. ísť ďalej? Že si to môžem trošku potom... Nie, nemôžeš, lebo to je prvá obťažnosť, je mi to veľmi ľúto. Ja nedám ani prvú. Prečo a druhú by som dal? No tak ideme to skúsiť tady to. Kameru. Už. Áno! Čo si? Takže teraz idem len ja. Takže kamarát, teraz Takže- bude mať viacej pokusov po sebe. Takže len Max ide držať kameru. Takže ideme na to. Kamarát ide ako keby... Kamarát pre istotu dal nad. Takže veľmi pozitívne, veľmi negatívne. Ale nevadí, začínajú mrholiť trošku. Ale to nám nevadí, nie sme samozrejme z cukru. Kamarát mi dal loptu. Skúsi to trafiť. Ja ti to tam pristavím. Možno sa ti to podarí, no nesľubujem nič. Kamarát sa k tomu ide postaviť. Kamarát sa k tomu ide postaviť ako pravý Ronaldo. Nebolo to. No, ale to sa neplatí. Ideme znova. Ja už som zabudol. Tu máš. Ideme z druhej strany skúsiť, že či sa mu to možno podarí. Nie. Ďalší pokus. Kamarát už mám rejže. Už má rejže. Ale nevadí, skúsi to ešte z prvej obťažnosti. Kamarát. Yes! Je to tam. Môj kamarát sa konečne dočkal. No ale uvidíme, či to trafí z druhej a z tretej obťažnosti. Už ma aj meno volať. No a teraz, aby nebola pre ňo smola, že netrafí ani z druhej obťažnosti zasa. Takže druhá obťažnosť, má to pekne. Ja som dal hneď z prvého pokusu, tak uvidíme, či to aj on dá. Skúsi si to takto dať. Kamarát sa k tomu stavia. Uvidíme. No. Podkopol, nevadí. Aj sa šmykol. Zakopol. Kamarát má už ja sa mu nečudujem, ani mu nezavidím v tejto situácii. Tak kamarát to ide na travičku skúsiť. Len aby tu neskončil s otrasom mozgu. Kamarát nedáva nad. A kamarát už má rejže. Ale ešte pri... Áno? No, tak kamarát Šimon už má rejže. No, tak, no. Je to kruté, ale samozrejme život býva krutý. Neviem, či ho má krutý, ale toto má isto kruté. Šimon sa pokusí dať. Uvidíme, či to zvládne. Toto musí dať. Kamarát nedáva. Zasa o kusoček mu ušlo brvno. Tak.
U nás je také proste, raz sa strieda. Raz je mrholí, raz je slnko, raz prší, raz neprší. No u nás je to tak teraz. Ale však čo, síce to není pravda, ale hovorí sa to tak, že my nie sme z cukru a ideme si skoro v každom počasí kopať, aj keď mrholí, ale však taký chceme, že si chceme kopať a hrať ten futbal, že nás to baví. Tak kamarát Šimon ide skúsiť druhú obťažnosť. Nedáva. No dobre, že to nejde sa. Ale mám pre teba takú otázku. Chceš skipnúť druhý level? Tým pádom si prehral. Nie. Nie? Nie. Môžeš to samozrejme spraviť. Nechceš, ešte vyskúšaš? Nie. Kamarát Šimon to ide skúsiť. Bol tam šuch. A ty si mal šuch. áno, uznáme mu to. Toto je platné. Takže kamarát Šimon je samozrejme rád, že konečne trafil v druhej obťažnosti brvno. Ale uvidíme, či to bude mať také isté aj z tretej obťažnosti. Kamarát Šimon sa už teší. Tak, Konečne. tak to ide skúsiť. Tak kamarát Šimon ide na tretiu obťažnosť. Môže to byť aj z prvého pokusu. Tyčka, ale tu nerátame. Tu sa bude 3 hodiny na hento. No neboj sa, hádam, to trafíš aj skoršie. Je tam brvno! Z druhého pokusu kamarát je veľmi rád. Tak, ja vidím, že je naše video. Alebo nie, dávam taký, skúsime tak. Ešte posledný krát. Bonus, dávame k tomu bonus. Musíme dať pekný vinkel, stane to pekne z obalovačky. Máme tu takýto výhľad, takže ešte som neskončil a kamarát... Idem ja prvý. Dobre, kamarát ide prvý, si to tak drzo. Si mi to do diery. To som chcel ísť zakopať, ale dobre. No kamarát to skúsi. Na to. Nevadí. Alebo, vieš čo kamarát Šimon? Poďme penalty, že a kto vyhrá celú túto challenge. Poďme penalty. Nie penalty, lebo už sme boli crossbar, daj, ideme penalty. Takže rozluštíme to penaltami. Tak teraz strihni video a ideme si tam dať penalty. Takže pridáme ako keby tento bonus. Takže pridáme ako keby takýto bonus. Takže penalty. Takže ideme penalty. Trošku si to daj bližšie. To máš zle. Takto. Zober si to. Natočaj si penaltu. Počkaj, to bude zle. Tu mám loptu. Počkaj, ja si ju idem nastaviť. Takto, a toto musím dať. Ja sa strapním. Ja som povedal, ja som hovoril, ja ten tvoj telefón dám do kanálu. To si nespravíš dobre. Takže idem skúsiť kopnúť penaltu. Takže skúsime to. Takže stane to. Ale kamarát Šimon má samozrejme veľké ambície tú penaltu chytiť. Chytá! Takže veľmi rád Šimon. Ja seba nemôžem natáčať, ale v tomto videu mám podmienku. Dal mi Maxo hrač alebo srač a ja som dal hrač a povedal, že ideme natočiť video a musím tam mať seba. Ja som sa šmykol. Ja, mňa bolia nohy. Kamarát je teraz
penáltu, ale príde na zemi. Ideme sa pozrieť, či je v poriadku. Jo. Je v poriadku stále. Áno. Takže je v poriadku. A ideme kopnúť teda. No, takže 1-0 pre Šimona. Ja som to netrafil. Môj bicykel je v krízi. Tak nevadí. Moja laduinka prešla. Takže menšia prestavečka. Z dôvodov stopneme. Z tých dôvodov chvíľku stopneme video a hneď sa k vám vrátime. Vracame sa sem, takže pokračujeme vo videu. Teraz... Áno, ja som nedal. Môj bicykel skončil na zemi. Takže nevadí. Zober si to, natoč si kamera. Toto bude zase. Mňa bolí tá noha, ak som predtým spadol. Toto sme chceli na šort, ale 15 minút asi šort nebude. Idem kopať. Nie, ja som to dal do stredu. Tu máš kameru? Emócie musia byť. 1-0 furt pre Šimona. Nedávam, bože, ja som to jak primitív kopol. Bože. Veď ty si teda čo? Ja som nedal ešte penál. A ty si hral v Partizánskom. No, však ešte hrávam, ja som na hosťovaní v Hostinci. Jaj. Ja som tiež taký primitív. Vy tu do nášho videa rozprávate. Dobre, musíme to posunúť, aby to bolo férové, tak ideme to skúsiť. Gól! Kamarátovi to prešlo cez ruku. To som chytila primitív doslova. Tak, kamarát, 1-1. Každý si ešte Nie. Do 3 sa hrá. Nie, do 3 sa hrá. Nie, však to podľa penalty a potom by išlo do 1. Poď, Šimon, kapi. Ja som dal pičku. Ráno stanem. Musia byť, ale nepredbiehajme, lebo musím teraz premeniť penaltu, aby som viedol 2-1. Tak ideme na to skúsiť. Takže pristavím si loptu. Takže 1-1. Krása, 2-1. Musím chytiť. Chcem chytiť. Ty teraz musíš dať, ak chceš mať ešte nádej na výhru. Musíš dať. Áno, to som dal pekne. 2-2. Teraz ak dám, vyhral som bonus a tým pádom celú challenge. Poďme na to. Prosím, daj. Gól, nie! Jaži sa mu to počmikne pod nohu. Tak, kamarát chytá. Ideme teraz po jednej. Nejdeme do 3, ale ideme po jednej, takže ešte ja idem kopať. Jaj. Nie, však ideš. No, ja idem, no. Kylian Mbappé, Bašan. Tak, veľké emócie. Tak, Šimon ide kopať penáltu. Idem. Áno! 3-2. Privinkel. Ak nedám, vyhral Šimon. Ak dám, pokračuje sa. No, Šimon musí... Nedávam! Ja som Ďuro. Tak, ja som vyhral crossbar challenge a on penalty. Tak, teraz je to 1-1 na challenge. Čo ideme teraz? Dohodli, že ako rozhodujúcu challenge ideme crossbary trafať, ale z 3. obťažnosti. Ideme kopať. Takže
Šimon, chod za bránu. Každý bude kopať 5 razy po sebe. Za brány. Takže budeš 3 razy po sebe. Chod za bránu, keď by som tu prekopol. Tak. Teraz. Počkaj, Šimon, zober telefón. To bude zle, keď ja budem kopať a budem mať telefón. Poď zobrať telefón. Prepáčte, ešte si ide zobrať telefón. Natáčaj to ty, lebo to bude zle. Dobre. To je odhalenie. Ale ja mám svoj kanál. Je Sir Simon, toto je Maxov. Ten, čo teraz kope. Bože, to som ja kopol. My sme to mali zastavené. Nie? Nie. Jaj, ja som zabudol. To si kde kopol? No to bola primitívna kopnúka, ja nenormálne. Mám dve. Ale na mojom kanáli Sir Simon a nič. Šimon, dajme 4. No dobre, tak 4. Ešte mám 2 tenista. Teraz po tomto videu sme sa rozhodli, že dáme ešte, kto dá prvý vinkel, kto dá prvý gól do vinkla, na Sir Simon, na Sir Simon dáme video spolu s Maxom. A to bude, že kto dá prvý vinkel. To dneska natočíme. Hapči! Yeah! Ty si primitív, to je primitív. Chod za branu. Poď kopať ty a ty to už bude. Chod za branu. Jedine, že by to bola remíza a skončí to remízou. Ale tak tým by sme dali ešte potom po jednom crossbar. Áno. To skade ideš? Dozadu. Ešte. No hen tam. Tak Šimon ide dávať crossbar, má šancu. Musí mať šťastie, ale nedáva prvý. Ešte má 3. No Šimon, poď kopať. Bohužiaľ, ešte máš 2 pokusy. No, však ja som nedal žiaden, to bude hanba, keď nedáš. Nie! Nebolo! Kúsoček chýbalo, ešte máš 1. Musíš dať. Poď. Ronaldo! Nedá